Bol to rok večer, memoriálska publika mala náhodu opatriť mladežskú predstavu teatra Stevan Sremac zo Červinky. Slovo predstavy Pola Pola, ktorú po textu Mileny Bogavec režíral Zoran Radulovič. Horká pripovedka o rodičoch a najvážších zdecoch zo rozvedených malženstvoch. Režisér Radulovič za realizáciu svojej idei pochasnoval scénske riešenie, ktoré naučil od našeho režiséra Vladimíra Naďa, ta tak na scény ideju a okreme emociu uhodil do symbola, do čarnej i bilej polovky biny, ktorí prikazovali i chlopsko-ženské odnošenia, ale i švetlí i tmy boky života. Dneška na 12:30 na memoriálu odbavená i druhá zecinská predstava. Slovo predstavy Miežoputuje na Mešac, ktorú po textu Mikoli Segedia oznova posle 13 rokov režíral Jakim Čapko. Toho roku režisér Istý Falat postavil so novýma i najistce mladýma glumcami i vypripovedal pripovedku o bohatstve i bezkonečnosti zecinskej mrii.